Milí diváci, radi by sme vám predstavili aktivity našej strednej zdravotníckej školy Sladkovičova 36 v Prešove, ktoré patria medzi vysokohumánne. Vďaka týmto aktivitám sa vieme vyvarovať určitým ochoreniam, keďže prevencia je najdôležitejšia, ale existujú ochorenia, pri ktorých je najdôležitejšia práve samotná liečba a jedným možným riešením pre záchranu života je práve transplantácia. A práve kvôli tomu sa každý rok v našej škole koná zaujímavá prednáška pre žiakov, ktorá obsahuje hodnotné a užitočné informácie priamo z praxe o záchrane životov ľudí s chronickým nevyliečiteľným ochorením, o transplantácii orgánov a tkanív, kedy a akým spôsobom sa u pacienta konštatuje mozgová smrť, ako sa postupuje pri odbere orgánov a následnej ich transplantácii, ktoré známe alebo významné osobnosti museli postúpiť transplantáciu, aby mohli žiť plnohodnotný život, ako je na Slovensku nastavená legislatíva a ako je to v zahraničí. Diskusie sú vždy podnetné, zamerané na rôzne otázky filozofického aj etického rozmeru, pretože verejnosť nepozná a často si ani neuvedomuje dôležitosť informovanosti v tejto oblasti. Pán doktor Ľuboslav Beňa, riaditeľ Univerzitnej nemocnice Louisa Pastéra v Košiciach, a pani doktorka Alena Kellnerová, námestnička úseku ošetrovateľstva v tej istej nemocnici, vždy sprostredkujú informácie, ktoré nás posunú vpred v myslení v súvislosti so zmenou postoja v rámci pomoci chorým ľuďom alebo záchrane životov. Skúste sa zamyslieť nad otázkou. Boli by ste ochotní pristúpiť k darovaniu orgánov? Mali sme tu česť sa stať prvou strednou školou v Prešovskom kraji, na ktorej prebehla kampaň Máte slinu. V rámci tejto kampane nás navštívil riaditeľ nadácie Kvapka nádeje pán inžinier Michal Kaľavský s ambasadorom projektu hercom Jurajom Bačom. Keďže pre darovanie je stanovená veková hranica od 18 do 40 rokov, Odbery sa budú na škole konať každoročne na dobrovoľnej báze. ahojte! Toto video slúži ako materiál k našej stredoškolskej odbornej činnosti, ktorú sme sa rozhodli spoločne napísať. Takto v krátkosti sme vám chceli predstaviť dobročinné akcie našej školy a poukázať na dôležitosť prevencie.